Takže ako ste mohli vidieť na začiatku tohto videa, ideme si dnes urobiť takéto hačkované bezprstové rukavice, veľmi jednoduché, s takýmto zaujímavým vrúbkovým efektným vzorom. Nie je to nič náročné a ak by ste mali záujem o písaný návod, tak nájdete ho na Ravelry, veľmi podobne, síce z iného materiálu. Materiál si budete vedieť prispôsobiť, povieme si hneď a zaraz, ako keď budeme začínať. Tak poďme na to. Materiál si samozrejme uspôsobte, či už podľa farby, ktorú chcete, alebo hrúbky. Vhodný je taký stredne hrubý materiál. Toto je konkrétne 100 gramové klpko, okolo 360 metrov návín. Čiže ja tu použijem teraz 3,5-kový háčik na túto felisku od Manos del Uruguay. Vy si samozrejme vždy prispôsobte háčik tomu materiálu, ktorý budete používať a samozrejme aj počet očiek tých začiatočných. Ja tu teraz nahodím si na 40 očiek, takže úplne jednoduché očko a 40 reťazkových očiek mi to vychádza pri tejto hrúbke, samozrejme na hrúbku môjho zápestia, trošku voľnejšie, lebo vám to pekne ukážem. Nikdy si to nenechávajte také na doraz, musí vám prejsť tá rukavica samozrejme cez dlaň, nie je zatvorenú, najlepšie je otvorenú, to znamená, tuto vám zostane trošilinku väčšia vôľa ako keby, preto ja si robím tie rukavice vždy o niečo dlhšie, nie takéto kratulinké, aby sa pekne dali vložiť aj do rukavu kabáta alebo teda vetrovky. Takže, ale každopádne musí to tu mať vôľu na to, aby vám to prešlo cez šírku vlastne otvorenej dlane. Takže pre tento konkrétny materiál na moju ruku samozrejme 40 očiek, vy si to uspôsobte každopádne, lebo je to dôležité, aby ste ich nemali málo, lebo inak tú rukavicu neprevlečiete, alebo veľa. Takže 40 očiek si nahodím a potom budem pokračovať. Takže, ako som povedala, 40 reťazkových očiek mám nahodených a teraz ideme pevným okom uzatvoriť tento kruh. Dbajte na to, aby ste si ho neskrútili, lebo inak vám potom nie pekne ukáže samozrejme ten spodný riadok, aj ten okraj, ja si ho vždy takto pekne podržím, aby sa mi neotočil a teraz iba pevným okom uzatvorím tento riadok. Tak. A do každého jedného očka si urobím krátky stĺpik. Tak, poďme na to. Krátky stĺpik. Jeden, druhý, tretí a 40. a pevným okom uzatvorím rad. Toto video budem vám takto trošilinku skracovať, aby nebolo príliš dlhé nasledovanie. Čiže vždy si ukážeme začiatok riadku a potom samozrejme koniec za to spojenie. Dobre? Takže tu mám posledné očko. Krátky stĺpik a pevným okom si uzatvorím riadok. Nezabudnite si vždy skontrolovať počet očiek, aby ste si neuberali skôr, ako je to potrebné. Ja som si to tentokrát prepočítala, takže vy si tak ešte urobte predtým, ako budete pokračovať ďalej. Ďalší riadok budeme robiť nasledovne. Urobíme si túto dve reťazkové očka, čo bude ako prvý dlhý stĺpik, ale každý ďalší spravíme len do zadnej nitky toho nášho krátkeho stĺpika. Takže sa nám tam vytvorí, pozrite sa, taká zaujímavá čiaročka. Hneď vám to ukážem po niekoľkých očkách. A spravíme si ako keby taký mini patentík na tom. Vidíte to? Toto krásne je to vidieť. Takže do každého jedného očka dlhý stĺpik, ale nie takto klasicky, ale len do zadnej nitky. A opäť sa vidíme na konci tohto riadku. Zostáva mi tu teda posledné očko v tomto riadku, čiže
dlhý stĺpik len do zadnej nitky. Tak. A do tohto druhého reťazkového očka si urobím pevné oko, čím uzatvorím riadok. A takto krásne sme si vytvorili takýto zaujímavý patent na spodku tejto našej rukavičky. Ďalší riadok pre efektívnosť vzoru a samozrejme aj rýchlejšie hačkovanie si otočíme na rubovú stranu a budeme robiť polodlhé stĺpiky, ale nie do celého očka, takto, ale len do prednej nitky. Takže polodlhý stĺpik, ale len do tejto prednej nitky. A to nám potom na lícovej strane vytvorí taký opäť zaujímavý vzor. Pozrite na to. Takéto olemovanie, ako keby tých dlhých stĺpikov, ktoré sme robili tu. Ja zvyknem toto používať práve kvôli tomu, že jednoduchšie sa robia niektoré tie stĺpiky, ako tieto polodlhé vlastne do tej prednej nitky, takto zo zadnej strany, ako keby sme ich museli triafať a aj inak ukážu. Vyskúšajte si to, každopádne zaujímavé to vzoruje. Zase sa stretneme na konci tohto riadku. Takže týmito polodlhými stĺpikmi do prednej nitky si ukončíme tento tretí rad a opäť pevným okom uzavrieme. Vrátime sa na lícovú stranu. Pozrite, ako nám krásne sa vytvoril vlastne ten vzor olemovaním tých dlhých stĺpikov. Takže ďalší riadok bude opäť riadok s polodlhými stĺpikmi, ale tentokrát s klasickými z prednej strany, čiže do každého jedného očka takto pekne si urobíte polodlhé stĺpiky až po koniec riadku, ktorý si uzatvoríme pevným okom. A budeme pokračovať potom v 5. riadku. Riadok 5 a 6 je totožný ako riadky 3 a 4, to znamená 5. riadok si otočíte a zo zadnej strany budete robiť stále do predného očka len, nie do celého, teda do prednej nitky, a budete robiť polodlhé stĺpiky a v 6. riadku opäť polodlhé stĺpiky, ale klasické. Takto si urobíte riadok 5, 6, 7, 8, totožne ako riadky 3 a 4. A uvidíme sa, keď budeme mať ten kúsok hotový. Takže, keď sme si urobili tieto riadky 5, 6, 7, 8, tak už máme celkom pekný kúsok. Teraz ideme vlastne urobiť 3 totožné riadky a to bude také isté, ako bol tento druhý riadok. To znamená, že urobíme si dve reťazkové očka a teda dlhý stĺpik len do zadnej nitky. Čiže tuto do tejto. Tak, jeden, druhý a tretí. A týmto spôsobom, že si urobíme vlastne do každého očka dlhý stĺpik do zadnej nitky, uzatvoríme samozrejme rad pevným okom a urobíme takto 1, 2, 3 riadky. Opäť sa uvidíme, keď budeme mať túto časť hotovú. Zatiaľ si pozastavte video. Takže máme tu 3 rady dlhých stĺpikov do zadnej nitky. Toto nám vytvára takéto krásne vrúbkovanie, ako vidíte. Hneď je tá vlna samotná ešte zaujímavejšia aj na tom vzorovaní. Nasledujúce riadky si urobíme, to je 13, 14, 15, 16, urobíme totožne ako riadok 3, 4, to znamená trojku z opačnej strany vlastne tie polodlhé stĺpiky do prednej nitky
a 14 zase ako štvorku, to znamená polodlhé stĺpiky klasicky spredu a toto isté urobíme aj v riadku 15-16. Čiže vlastne zopakujeme si toto, tento a tento riadok, respektíve vy ho máte vo videu ako 3-4. Takže najbližšie 4 riadky 13, 14, 15, 16 si urobíte podľa videa už tým, že si ho vlastne posuniete na začiatok. Stretneme sa, respektíve ja vám potom ukážem ďalej, ako postupovať. V prípade, ak ste si vyhodnotili, že už máte túto časť dostatočne dlhú, áno, lebo sa nám to blíži a tu, keď zoberieme, ešte máme tu 5 riadkov, tie 4, ktoré som vám povedala a ešte jeden takýto riadok s týmito dlhými stĺpikmi do zadnej nitky. To bude tých nasledujúcich 5 riadkov. Čiže ak si myslíte, že sú vám tie rukavičky dostatočne dlhé, tak si už počkajte iba na ten riadok vlastne s otvorom pre palec. Ak si chcete urobiť takú dĺžku, ako si aj ja zvyknem robiť, také trošlinku dlhšie, aby sa dali zasunúť pekne do rukavu, vetrovky alebo kabáta, tak si urobte tie riadky, tak ako som hovorila. Čiže nasledujú riadok 13, 14, 15, 16, totožne ako riadok 3, 4 a ešte jeden riadok takýchto dlhých stĺpikov do zadnej nitky. A potom sa uvidíme v tomto videjku po týchto 5 riadkoch. Takže máme tu riadok, v ktorom si budeme robiť výrez pre palec. Nakoľko ja už mám urobenú ľavú, tak vám teraz ukážem pravú. Tá má také špecifikum, že výrez si urobíme tak, aby nám tento šév ako keby zostal pekne na prostriedku dlane, tam, kde to nie je vidieť. To znamená, že na jednej rukavici si urobíme tu výrez a na druhej samozrejme na tejto strane a toto nám tu pekne zostane tak, aby tá rukavička bola zo všetkých strán taká pekná, jednoliata a ten šév málo komu aj tak ukazujete, kým vám nepoloží niečo do dlane. Tak, poďme na to. No, prepočítame si to potom túto na tomto, nakoľko. A tento riadok, samozrejme, aby sme nezabudli, tu sú tie 4 riadky vlastne tých zozadu robených a spredu robených polodlhých stĺpikov plus ten jeden dlhé stĺpiky do zadnej nitky a tým pádom vlastne tá dĺžka je takáto dlhšia, takisto samozrejme, aby bola rovnaká. A teraz, nakoľko máme túto rukavičku, kde máme výrez, aby sme to ukázali takto, ako to treba na tejto strane, tak si tuto odpočítame, ako to bude vyzerať na tejto strane. Na ľavú ruku budete potrebovať 1, 2, 3, 4, 5, 6 očiek urobiť. Tam idú klasické dlhé stĺpiky do každého očka. Potom si 2 očka, prípadne 3, podľa hrúbky prstu prispôsobiť samozrejme aj vlny. A vynecháme a do nasledujúceho urobíme ďalší dlhý stĺpik až po koniec riadku a uzatvoríme. Na tejto, čiže na pravej rukavici, to bude špecifické preto, lebo si my tuto pekne jedným značkovačom musíme označiť, kde to vlastne budeme vynechávať tie očka. Čiže tuto ideme. Toto je prvé očko, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 si musím odpočítať a toto sú tie, čo vynechám, to znamená, toto tu bude posledný dlhý stĺpik, pokiaľ budem robiť. Čiže odtiaľto až sem idem urobiť dlhé stĺpiky a tam si ukážeme vlastne, ako si urobíme obidve tie rukavice a vidíte klasické dlhé stĺpiky do celého očka. Takže takýmto spôsobom. Na tej druhej strane samozrejme, teda druhej rukavici, pardon, nie druhej strane, žiadna druhá strana. Druhá rukavica. Musí byť zrkadlovo urobený ten výrez, hovorím,
tam si potrebujete prispôsobiť, vyskúšajte si to, čiže to jedno očko si spárať po prípade, ak potrebujete viac ako tie 2 očká si nechať. Záleží to samozrejme aj od hrúbky vlny, od veľkosti palca samozrejme, keď budete robiť pre pánov, manželov alebo priateľov budú väčšie ruky, tak samozrejme ten palec je väčší, bude potrebovať určite tú dierku tam o niečo väčšiu nechať na ten palec. Na toto nezabudnúť, čiže toto najlepšie vždy odskúšať, aby zase nebola tá diera zbytočne veľká a neťahalo nám cez ňu. Takže už sa nám to tu blíži. Ja som takýmto rýchlým tempom urobila tieto dlhé stĺpiky. A ešte jeden. Takže tu máme to posledné očko, do ktorého urobíme dlhý stĺpik, ako sme si ho označili. A teraz vynecháme si nasledujúce 2 očká a ponad ne urobíme 3 reťazkové očka. Ak vynechávate 2, tak vždy o 1 reťazkové očko urobte viac ako počet očiek, ktoré vynechávate na tú medzierku. A až po posledné očko a uzavretie tým pevným okom radu urobíme samozrejme dlhé stĺpiky. A hneď ako si to uzavrieme, si to aj vyskúšame pre každý prípad, či sme nenechali tú medzierku na ten palec maličku a pozrite sa, na to je akurát. Takže ja to mám OK a vy si to samozrejme skontrolujte. Pre túto časť trošilinku rozšírime, to znamená, že do prvého očka v tomto riadku si neurobíme len 2 reťazkové očka, ale ešte aj jeden dlhý stĺpik. Tým pádom nám tu pribudlo 1 očko naviac a týmto sme si ho rozšírili. A opäť až po koniec riadku si urobíme dlhé stĺpiky a totožne spravíme rad aj nasledovný s tým, že sem si urobte 3 dlhé stĺpiky do tejto medzierky samozrejme. Áno, to znamená, koľko reťazkových očiek ste si tam nechali, toľko si tam vlastne pridajte očiek. Kvôli tomu, že tuto potrebujeme trošilinka to rozšíriť pre túto časť, lebo je najširšia vlastne a aj pre pohyb toho prsta. A tým pádom vlastne si urobíme jeden riadok, vrátane týchto a ešte aj nasledujúci riadok si túto jedno očko pridajte a uvidíme potom, ako budeme ďalej postupovať vo videjku. Zatiaľ si ho stopnite. Takže sme si urobili riadok 19 a 20, dlhé stĺpiky, samozrejme s tým rozširovaním, že tu sme vlastne pridali. No a teraz si to potrebujete odskúšať a ukážem vám, čo bude nasledovať. Teraz, keďže už máme tú najširšiu časť urobenú, ideme to postupne zužovať. To znamená, v najbližších 4 riadkoch, v prvom ešte nie, ale v tých ďalších 4, ktoré si urobíme, budeme zužovať o 1 očko v každom riadku. To znamená, že prvé a druhé vlastne spravíme spolu. A vzor si urobíme ten istý, ako je riadok 3 a 4. To znamená, že otočené a polodlhé stĺpiky do prednej nitky a zase z lícovej strany polodlhé stĺpiky klasické. Takže ja vám ukážem v tomto riadku, ešte nezužujte, ale ukážem vám to, aby sme si to vedeli spraviť. A hop, otočíme a nezabudneme. Takže toto bude iba začiatočné a takýmto spôsobom si to potom urobíte. Čiže tu potiahnem nitku,
tu potiahnem nitku a spolu spravím tie dva, tak som vlastne zúžila o jeden. To isté spravím v nasledujúcom aj v ďalších dvoch. Teda vlastne v tomto konkrétnom nie, ale v tých nasledujúcich troch áno. A potom už príde len ten záverečný rad. Takže teraz si vlastne urobíte tento riadok tým spôsobom, ako sme ho robili. Polodlhé stĺpiky do prednej nitky až po koniec riadku pevným okom. Pevným okom stiahneme, teda uzavrieme rad. Totožná vzorka ako v riadku 3 a ešte 4, 5, 6. Čiže tieto 4 riadky nám tu nasledujú s týmto istým vzorom. Uvidíme sa v poslednom riadku. Takže blížime sa do finišu. Nakoľko ide posledný riadok, respektíve ak máte kratšie prsty, ako mám prípadne ja, tak si viete tieto dva riadky prípadne vynechať. Každopádne potom si uberanie už urobte v tomto riadku, lebo budete tu mať len 3, to znamená, že v týchto troch riadkoch si uberajte pre to, aby sa vám to tu vlastne na tých prstoch moc nerozšírilo. No a posledný riadok, tak ako sme začínali, uzatvoríme krásnym riadkom z krátkych stĺpikov a tým pádom máme hotovú nádhernú rukavičku bezprstovú. Dokonca v tomto prípade ich aj nazveme, alebo som ich už nazvala, ako ste videli aj pod videom. Bez prstiačky. Takže či už použijete takúto krásnu felisku, toto je odtieň Log Gebin, mne sa veľmi páči. Do budúcich návodov je z tejto vlny pripravená už aj taká vestička, topík. No a vyzerá, že k týmto rukavičkám si urobíme aj čiapočku. Takže každopádne návody pre olympiádu sa nám budú rozširovať aj o takéto veci. A vy samozrejme, koľkokrát si rukavičky urobíte, toľkokrát nám ich samozrejme nezabudnite poslať fotky do súťaže. Pod videjkom nájdete všetky informácie, nakoľko každý jeden hotový kus podľa týchto mojich návodov tu na našom YouTube kanáli je stále každý mesiac zaradený o 3 a 10 cien atraktívnych. Takže tuto takýmto pevným okom som si to pekne uzatvorila. Použijeme nožnice, odstrihneme, nitku si potiahnem a pekne začistím a mám hotové rukavičky. Takže toto sú bezprstiačky alebo fingerless gloves. Teším sa na vaše fotky, prispievajte do súťaže a vyhrajte. Uvidíme sa v nasledujúcom videonávode.